YouTube, ja ťa zdravím a vítam ťa u nového videa, kde ti ukážem, ako cvičím aktuálne pull tréning. Pull značí, že budeme cvičiť chrbát, 4-5 cvikov, potom si ukážeme podtréningové jedlo. Aktuálne mám za sebou raňajky, ktoré ste mohli vidieť. Trošku sa pozmenili, čo si ukážeme tie nové raňajky v niektorom ďalšom videu, ale v tomto videu si ukážeme pull tréning, dáme nejaký pokec ohľadom nových vecí, čo by som rád povedal, čo sa týka tréningu a aj stravy. Idem počkať na autobus a vidíme sa vo fitku. Máme tu začiatok tréningu. Tréning ako klasicky začítam kardiom, 10 minút na páse. Máme tu začiatok prvého pracovného cviku. Trošku ponaťahujeme kĺby, aby boli pripravené na prvý pracovný cvik. Tu už idem prvý pracovný cvik, ktorí sú jednoznačne najlepšie zhyby na hrazde. Je to ideálny základný cvik, ktorý by som doporučil každému, kto začína cvičiť. Idem 3 pracovné série, 6 až 8 opakovaní. Snažím sa ísť kontrolovaný pohyb, ako môžete vidieť, a čo najviac sa dostať do toho chrbta. Druhý pracovný cvik T-bar, takzvané príťahy v predklone. Taktiež 3 pracovné série, 6 až 8 opakovaní, kontrolovaný pohyb, pomalé tempo, nie je sa za čím naháňať. Náročný cvik, ktorý si vyžaduje taktiež stabilitu dobrú a úplne stačí, hoci je menšia váha. Ak máš dobrú stabilitu a ideš tento cvik kontrolovane, tak uvidíš, že tie výsledky prídu. Tretí cvik, príťahy v sede, každou rukou zvlášť. Tu máme už zmenu, máme tu aktuálne 2 série pracovné, 6 až 8 opakovaní, čo najviac precítenie svalu a taktiež do úplného zlyhania. Štvrtý pracovný cvik, bicepsové zdvihy s vytočením, taktiež 2 pracovné série, 6 až 8 opakovaní, snaha o čo maximálne zlyhanie v posledných 2 opakovaniach. 5. pracovný cvik, kladivové zdvihy na kladke, taktiež 2 série pracovné, 6 až 8 opakovaní. Ako v predposlednom cviku, posledné 2 opakovania sú zamerané na úplné dokončenie bicepsu. Som doma a mám pred sebou potréningové jedlo, ktoré sa skladá z rýžovej krupice, vločiek, škorice, horkej čokolády a čučoriedok. Toto je moje potréningové jedlo, ktoré vždycky doplňam po tréningu, hlavne skrz zvýšené sacharidy. Ešte po tréningu pijem vo fitku proteín, ktorý som už vypil. Nemám ho zaznamenaný, ale myslím si, že stačí úplne povedať, že som ho vypil. Kalórie, ktoré doplňam, tak doplňam skrz sacharidy, aby som čo najrýchlejšie dostal potrebné živiny do svalov, aby mohli rásť, regenerovať. Toto zjem a potom nás čaká ďalšie jedlo. Toto je skôr tá sladká verzia. Rád to striedam, ak mám tu možnosť, že rád si doprajem nejakú sladkú verziu a nejakú slanú. Tým pádom nemám až tak chute na sladké a to sladké doplňam skrz čisté potraviny, ako by som to povedal, že nejem vysoko spracované potraviny, ale jem také, ktoré sú málo spracované, najlepšie čím najmenej a sú výživovo bohaté. Čiže dodajú mi potrebnú energiu, ktorú potrebujem a ktorá sa vstreba tam, kde chcem. Už som hladný, idem to zjesť a vidíme sa pri ďalšom. Dobre, takže hlasím sa vám u ďalšieho jedla a to je rýža, kurácie, špenát, šampióny a všetko som to robil na masti bravčovej. Takže ako môžete vidieť, je tu už menej ryže, viacej mesa, čo značí viacej bielkovín, viacej svalov. Keby to také bolo jednoduché.
Hej, ale prečo viacej mesa a menej ryže? Lebo ryža je sacharid, ktorý nám dáva energiu. My aktuálne máme po tréningu dlhšiu dobu, tak nepotrebujeme doplňať zase toľko energie na tréning alebo na nejakú fyzickú aktivitu, ktorú by sme chceli čo najlepšie zvládnuť. Takže tým pádom, že nemáme nejakú fyzickú aktivitu, tak volíme menšiu porciu ryže z hľadiska lepšieho vstrebania bielkovín, konkrétne živočíšnych, lebo kuracie prsia sú živočíšneho druhu bielkovín. Tak preto. No a samozrejme špenát a šampióny na chuť. Špenát má aj iné zdravotné benefity, ako z hľadiska draslíku, čož nám pomáha na zlepšenie krvného tlaku. Idem to spapať a vidíme sa u ďalšieho jedla. Hlásim sa vám u predposledného jedla a to je hovädzie mleté zemiaky. Je to moje predposledné jedlo dňa, čo je taktiež viacej obohatené o bielkoviny. Už trošku viacej aj tuky a taktiež je tam menšie množstvo sacharidov, ale stále sú tam komplexné sacharidy, ktoré obsahujú taktiež aj vlákninu. Takže môžete vidieť, že už nie je tam taký výdaj veľký, tak nie sú potrebné až tak tie sacharidy. Takže viacej to riešiť cez bielkoviny a tuky, aby to telo mohlo viacej začať regenerovať a taktiež, aby sme nemali pocit hladu. Toto spapám a vidíme sa u posledného jedla. Dobre, takže hlásim sa vám tu s posledným jedlom a to je grécky jogurt, proteín, škorica, vlaské orechy a mak. Túto kombináciu vždycky dávam pred spaním, ktoré je vysoko bielkovinové. Čo sa týka stravy a taktiež obsahuje to jogurt, ktorý sa trošku dlhšie trávi a je tam taktiež aj mak a orechy, ktoré tiež spomaľujú trávenie. Takže je to ideálne jedlo na noc, keďže je viacej tučnejšie a obsahuje dlhšie strebateľnú bielkovinu, ktorá naše telo vyživuje dlhodobo počas noci a je to veľmi prospešné na regeneráciu a budovanie svalstva. Takže toto je môj taký ten jedálniček, ktorý ste mohli vidieť v dnešnom videu trošku viacej priblížený. Postupne budem viacej o tom rozprávať, ako to bude prebiehať ďalej. Teraz aktuálne tento jedálniček je poskladaný na takú trošku úpravu postavy, keďže mám pocit, že už som dosiahol tú fázu, že by trebalo trošku tú vodu aj ten tuk upratať, lebo mám pocit, že mal som dlhodobo navýšený kalorický príjem skrz sacharidy a tuky. No a teraz mám ten pocit, že už sa to extra neposúva tým by som povedal čistejším smerom, tak teraz pre zmenu trošku to bude upravené, aby sa to ako keby zrovnalo. Hej, aj celkovo to trávenie bolo trošku uľahčené od veľkého množstva jedla, keďže som mal vyšší príjem sacharidov, tak tým pádom bol viacej zaťažený ten traviaci trakt, lebo to množstvo jedla. A chcem teraz trošku upustiť od tých sacharidov aj celkovo z vyššieho príjmu energie, tak preto volím trošku ako keby, ja som vravel, že dietu, nie je to dieta, skôr je to také, že by som povedal zrovnanie vody a tuku na tele, tak preto teraz bude aktuálne nižší príjem kalorický a taktiež budú upravené tuky, bielkoviny, sacharidy, aby to bolo tak, ako to má byť. Takže tak, inak aktuálna váha ráno je 94 kg, čože zatiaľ moje
maximum, by som povedal, takej tej celkom schopnej kvalite, čo ste mohli vidieť aj vo videu. Hej, ale aj tak mám pocit, že už som trošku ťažší, že držím viacej vody na tele, aj ten tuk sa trošku inak strebáva ako by mal, takže myslím si, že takou menšou úpravou jedálnička a taktiež odľahčením od vyššieho kalorického príjmu nič neuškodím, keďže stále je to všetko iba, by som povedal, na takých začiatkoch. Nemáme sa kam ponáhľať, práve naopak, by som povedal, že radšej to robiť takýmto štýlom, ako ísť hore s váhou a by to vo výsledku nebolo také, ako by to bolo, také ako by to malo byť teraz, keď budem robiť tie zmeny v strave. Tréningy ostávajú stále tie isté, proste tvrdý tréning, to sa nemení, ale budú zmeny v strave, aby celkovo to telo sa inak formovalo a z dlhodobého hľadiska aby to vyzeralo lepšie a aby sme boli silnejší, lepší a samozrejme zdravší. Hej, to sú také tie základné veci, ktoré teraz by som povedal. Hej, inak aktuálne sa môj jedálniček pohybuje okolo tých 3000 kalórií, hej, nejakých 220 bielkovín, 300 sacharidov, 85-80 tukov, hej, nebudem hovoriť presné číslo, lebo neviem, nemám taký veľký prehľad, zatiaľ to extra nehrotím, mám prehľad, ktorý mi v tejto situácii vyhovuje, čo najmenej sa do toho ako keby opierať, neriešiť každý gram, každý detail. Mi to teraz takto vyhovuje, aj tá hlava má trošku oddych od toho, že nemusí stále niečo prepočítavať, riešiť ohľadom stravy a už keď to bude sa pohybovať v nejakých iných fázach, ktoré budú vyžadovať presnejšie detaily, čo sa týka počítania makier, tréningu a iných vecí, tak už potom to bude o inom. Ale zatiaľ úplne stačí takýto voľnejší režim na túto etapu tréningu aj celkového denného príjmu. Takže dúfam, že sa vám páči takýto štýl videa. Určite ohodnoťte video lajkom, komentom, zdieľaním, hocičím, potešíte ma každou činnosťou v tomto smere. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.